Ivka s Honzom sú veľmi dobrým príkladom, že Česi a Slováci stále vedia držať pokope. Ty veľa cestuješ, takže potrebujeme v tom vašom novom bývaní, čo pravdepodobne bude byt. Áno. Satelity, blízko Bratislavy. Mimo mesto, mimo ten ruch, ale zároveň mať možnosť si tam skočiť. Dve pracovne, jedna spáľňa? Koľko by ste do toho mohli investovať? Zhruba 200 tisíc. Nové bydlení v nedeli v 17.50 na Joy Family.